Turaza, manažéra Trnavy, ktorý mal pripravený pohár. No a my si môžeme pozrieť sled gólov, ktorý rozhodol o tom, že Michalovce postúpia do finále. Veľmi dôležitý druhý presný zásah si pripísal útočník Štefan Majerník. Tu na začiatku druhej tretiny to ešte vyzeralo, že ten zápas bude veľmi zaujímavý, veľmi dobrý. Zníženie na 1-3. Toto bola naozaj prvá šanca v druhej tretine, ktorú Michalovci mali. Majerník ju premenil, Jurákové zakončenie na 2-3. To nám naozaj tedy góly padali jeden za druhým. A myslím si, že toto bol veľmi dôležitý moment. Za stavu 2-3 dôležitá presilová hra. Strela do vinkla od Jana Šeligu a toto obrovská Rehová chyba. A zakončenie na 2-5 krátko pred koncom druhej tretiny. Veľká halová chyba, Hinďoš do prázdnej. A potom už naozaj tá tretia tretina sa iba dohrávala. Ešte to možno mierne zdramatizoval Martin Čundrlík, lenže toto nahodenie Samuela Takáča a vlastenec Jakuba Lojdla rozhodli o všetkom. Škoda, že ešte ten Žembov gól si nemôžeme pozrieť. Samozrejme, že uznaný nebol, to je vec iná, ale radi by sme si to možno ešte pripomenuli. Michalovce postupujú do finále a zhodli sme sa im s Indrom Novotným, že zaslúžene. My sa s vami lúčime a veríme, že televízii Slovak Šport zostanete verní aj naďalej. Pekný večer. Dovidenia, do počutia.